Na zborových dňoch už máme takú nejakú tradíciu, že naši hostia sú tak trošku líznutí východom, hej? Bola tu lanáška Lenka Janotková s rodinou, to je taká Prešovčanka. Potom tu boli Kačmarčíkovci, síce Dan je zo Slieska, ale Zuzka to je tiež akože líznutá Prešovom. No a dneska tu máme Činčurákovcov, Anička, ako viem, tak vy ste z Bardejova. Dobre, ďakujem pekne. Takže Anička je z Bardejova a Luboš je zo Svitu alebo od Svitu. Skúste nám povedať, že ako si spomínate na svoje detstvo? Ja mám začať. Bratia a sestry, pozdravujem vás, veľmi sa teším, že takto sa krásne stretáva Boží ľud tu na. Tiež som mala veľmi dobrý pocit, keď som sem prišla, hovorím si, Pane, vďaka, že si zhromažďuješ svoj ľud a že chcú ľudia počúvať tvoje slovo. No ja som vyrastala v kresťanskej rodine. Mala som asi 4 roky, keď som akoby pochopila evanjelium. Moja babička mi ho zvestovala takým veľmi jednoduchým spôsobom. Bola práve Veľká noc. A ja som sa jej pýtala, že čo je tá Veľká noc, že čo to vlastne sa deje. A ona mi hovorí, že vieš, to Boží syn, Pán Ježiš, on prišiel na tento svet, lebo my sme veľmi hriešni ľudia. Ale ľudia boli zlí. Hovorím to tak, ako mi to hovorila vtedy. Ľudia boli zlí a oni ho zabili. A potom ona zobrala moje ruky, tej štvorročného dieťaťa, takto ich natiahla a povedala, že a tu do dlani mu nabili také veľké klince, lebo ty si hriešna. Tak to ťa muselo potešiť. Mala som 4 roky, ale myslím, že som vtedy ako keby pochopila to evanjelium, čo znamená, že Pán Ježiš zomrel za naše hriechy. Ale inak sme boli taká... Ale inak to detstvo bolo milé, áno? Áno, inak to bolo skvelé detstvo. Schodili sme spolu do kostola, modlili sme sa pred jedlom aj večer. Potom som vyrastla na detskej besiedke, na doraste a život Pánovi Ježišovi som odovzdala, keď som mala 13 rokov. Dobre, ďakujeme. A Luboš, ty si zo Svitu, takže blízko Tatier. Áno. Takže aj do Tatier máš rád turistiku, alebo takto? Určite áno, len viete, čo najvtipnejšie na tom to, že tí, ktorí bývajú v Tatrách, najmenej tie Tatry schodia. Áno, presne to poznám. Ja som začal do Tatier chodiť, až keď sme sa odsťahovali, keď som začal slúžiť, až vtedy sme inými mládežami sme pochodili skoro všetky kopce, len keď som bol v Tatrách, tak som to mal pod nosom. To je také zvláštne. No Anička nám povedala tú svoju cestu k Pánovi Ježišovi. Skús nám ty tak v krátkosti povedať, aká bola tvoja cesta k Pánovi Ježišovi Kristovi. Moja nebola taká emocionálna, ako to ináč nazvať krajšie. Ja som v podstate vyrastal tiež v takej rodine, kde sme, poviem, že aj slúžili, lebo môj otec je kantorom, dodnes ešte hráva po Svite v kostole a to bolo také, že každá nedeľa nie jedna, ale 3 bohoslužby, lebo tam to vždy tak fungovalo, že Svit, Batizovce, Gerlachov, to boli také 3 mesto a 2 dediny k tomu. A môjim takým možno človekom, ktorý ma veľmi ovplyvnil, neviem, či vám niečo hovorí, Jano Bakalár. Ak niekto poznáte, tiež je z Prešova, teda odtiaľ vlastne z blízkosti Prešova pochádzam. Už je nebohý, ale jeho manželka ešte stále žije a je to, poviem, že to bol taký vzácny človek, ktorý do môjho života veľa prehovoril. A myslím, že on asi je takým misionárom v mojom živote. Dobre. Takže my keď sme sa v piatok bavili, že aké otázky alebo ako poňať túto diskusiu, tak som im slúbil, že nepôjdem moc pod kožu, ale predsa mi nedá nespýtať sa, že ako ste sa spoznali. Na takýchto akciách. Odporúčame veľmi takéto akcie, akorát, že to boli väčšie seniorátne, dištriktuálne akcie a tam sme sa stretli a spoznali. No Aničky sa opýtam, že čo jej na Lubošovi zaimponovalo. Ľuboš bol veľký frajer a stále mal okolo seba veľmi veľa dievčat, lebo hral na gitare. A to ma akože prvé oslovilo. Ale musím povedať, že ono to bolo tak, že on sa veľmi páčil mojej sestre. A ona
tam mi ho ukázala a ja som povedala, že čo si on myslí o sebe, že je majster sveta. No, čiže to vôbec nebol taký, že začiatok, že wow, ale potom sme si začali písať. Takže... Čiže chalani začnite hrať na gitare. No a Luboš, pre teba tá istá otázka? Pre mňa tá istá otázka. Anička hovorí, že sestra si mňa všimla, ja som si ju všimol, aj keď to nebolo. Ja som bol veľmi neodvážny, my sme štyria bratia sme, ako sú rodenci. A teda u nás sa veľmi dievčatá okrem mami neobjavovali, takže si možno viete predstaviť, ak máte bratov, že komunikácia s iným pohlavím je na bude mrazu. Dobre. A teraz možno sa opýtame, že a čo deti, či už ste ich aj zapojili nejakým spôsobom do služby a tak ďalej. Či sme ich zapojili? Áno, zapojili sme ich, alebo teda pán doktor takým spôsobom možno vyriešil. My sme sa snažili byť tí, ktorí sú v službe, celá rodina, nielen teda, že my dvaja, že sme to aj profesionálne ako farári zapojení, ale že sme sa to snažili nejako komunikovať, že celá rodina je vlastne ako keby účasťou. Možno trošku teraz taká vyjívacká otázka. Sa spýtam, že mať dvoch rodičov farárov asi není úplne jednoduché. A v čase, keď sú deti napríklad, majú ten čas vzoru alebo tak, prešlo to úplne jednoducho, alebo ešte nebol ten čas vzoru? No my sme nemali nejaký ten problém s tým, že naozaj naše deti asi nemali hneď od malička, že cirkev je rodina, že vlastne tam majú aj veľmi veľa kamarátov, že majú tam aj oni proste priateľov a svoje miesto. Čiže my sme neprešli nejakými fakt, že nechcem ísť do kostola alebo nejakým obdobným zborom, ale samozrejme asi s tým nejak tak rátame, že každý mladý človek, keď chce prejsť k živej viere, takže bude mať nejaké také obdobia, keď bude musieť bojovať aj sám so sebou, aj s nejakou, nie že vierou svojich rodičov, ale formou toho, akým vyznávajú Pána Boha ich rodičia. Asi tak by som to... Vy ste momentálne na Starej Turej v cirkevnom zbore a prišli ste z cirkevného zboru Kukova, ktorý je na východe, a tento zbor má také svoje špecifikum, že vyšlo odtiaľ veľmi veľa farárov, takže možno by ste nám mohli povedať aj o tomto predchádzajúcom vašom pôsobisku niečo. Kukova je pri Prešove, ak by ste išli z Prešov smer Svidník, tak asi 20 km, niečo jak Stará Túra, Sobočište vzdialenosť plus minus. A čo povedať? Je to špecifický zbor v tom, že nie je sústredený na jedno miesto, sú to v podstate 4 dediny, v ktorých na každom mieste prebiehajú bohoslužby, biblické hodiny, detská besiedka, doraz mládež sme mali spoločné, lebo to je vždy lepšie, keď sa mladí stretnú dohromady. Ja prezradím asi, že z Kukovej momentálne koľko? 18 farárov je v aktívnej službe? 18 v aktívnej a nejakých 24, 26 myslím, že bolo vysvetených priamo z tej, nazvime to dediny, lebo je to dedina. Wow, to je krásne číslo. Momentálne ste na Starej Turej, ktorá je známa sestrami Rojovými, ktoré tam zanechali nejakú stopu. Pocítili ste aj vy taký nejaký ten závan sestier Rojových, alebo tá ich stopa je tam ešte nejakým spôsobom živá na tej Starej Turej? Ja si myslím, že áno. Možno nie takým spôsobom, ako bola v tej dobe, že oni sa venovali teda hlavne tej takej sociálnej práci diakonickej, tak s týmto tam tak bojujeme, lebo mesto má ten domov, ale my vlastne v zbore až tak to nie je naša úplne, nie že priorita, ale že momentálne toto nie je ako keby taká silná stránka, ale že stále sú tam ľudia, ktorí to s Bohom myslia naozaj proste vážne a že proste túžia proste kráčať za Kristom. My už keď sme tam prišli, tak my sme vnímali toho takého ducha tej takej živej viery. Myslím si, že to stále pretrváva. Super. Dobre, tak toto by bola taká prvá časť, kde sme sa zoznámili s manželmi Čenčurákovcami. Samozrejme potom, ak vy budete mať nejaké otázky na nich, alebo momentálne, ak by ste mali nejakú otázku, tak kľudne si pripravte a môžeme im položiť, alebo môžete sa ich aj vyspýtať. Teraz by sme ukončili tento prvý vstup a zase by sme dali na 2 pesničky slovo kapelke Čili.